privítajme oboch dnešných súperov. We welcome both teams, Flying Foxes and NDK Ružomberok. Prosím, potlesk. Let me introduce players of both teams. As the first, Flying Foxes as an exposed Vienna. Now, 7, Ari Ellenberg. 8, Alessandra Novakovic. 10, Judith Efner. 11, Anna Kostov. 12, Vera Tereskiska. 20, Sarah Clark. 40, Katerina Petra Steger. 15, Jana Lichnerova. 44, Kelly Paris. Head coach is Mrs. Tatiana Zdalova. Domácí tým NDK Ružomberok dnes uvidíme v tejto zostave číslo 5 Katerína Kotelundová, 8 Nikola Kováčová, 9 Petra Janinová, 10 kapitánka týmu Zuzana Lázarova, 11 Týmena Silová, 12 Lucia Krečníková, 13 Dominika Laurová, 15 Eva Petrová, 16 Alexandra Čuková, 18 Martina Lektová, 22 Alexandra Zaurová, hlavný trénerom je pán Juraj Skujak. Dovolení predstaviteľa rozhodcov reprezentujúci as the first, pán Stanislav Kučera, ako druhý pán Bogusár Budar, ako tretí pán Zdenko Zubár. Ako komisár na dnešnom stretnutí je pán Zdeněk Linksmus. Športoví priatelia na takomto významnom podujatí samozrejme musia byť oficiálni hostia. Dovolte mi teda predstaviť oficiálnych hostí tohto podujatia. Let me introduce official guests. Ako prvého by som chcel predstaviť pána doktora Igora Čobora, primátora mesta Ružomberok. Doktor Igor Čobor nie od Ružomberok. Na tomto podujatí je prítomný aj pán inžinier Michal Slašťan, viceprimátor mesta Ružomberok. Vice mayor of Ružomberok. Dovolte, aby som vám privítal aj oficiálnych hostí ďalších, akým sú pán Pavel Burda, reprezentant FIBA Europe, pán Burda Pavel, reprezentant FIBA Europe. Dovolte, aby som vám predstavil aj pána Miloša Pražáka, prezidenta Českej basketbalovej federácie, Miloš Pražák, prezidenta Czech Basketball Federation. Dovolte, aby som vám predstavil aj pána Ľubomíra Mušavého, ktorý je generálnym sekretárom SBA. Takisto je prítomná aj pani Brivika Zahor, ktorá je prezidentkou Rakúskej najvyššej súťaže, čiže Mrs. Brivika Zahor, prezidentkou AWBL. Priatelia, po predstavení oficiálnych hostí si vypočujeme hymny. Prepáčte, ešte požiadal o slovo pán primátor mesta Ružomberok. Nech sa páči. Ďakujem pánu Lazárovi, ktorý mi dal slovo. Všetkých vás tu vítam za mesto Ružomberok ako jeho primátor. Som rád, že po 11 rokoch sa vrátila stredoeurópska basketbalová ženská liga do Ružomberka. Chcel by som tu privítať ex-vicepremiéra rakúskej vlády, pána Norberta Stegera. Takisto ešte raz by som chcel privítať pánov, ktorí boli spomenutí, to je pána Pražáka,
družstva